David, poďme radšej. No počkaj, Adel, minútku. Čože, doktorko? Potrebujem s tebou vyriešiť jednu vec. Ak to nepôjde normálne, môžeme pokojne aj ručne stručne. A ty sa mi vyrážaš? Nie. Ja len riešim konflikt, ktorý si začal ty. No tak kľudne môžem ísť von na férovku. Nedávno som začal trénovať box. Hej. Boris, nechaj to tak. David, prosím ťa, poďme. Ale veď kľudne ko dopredu, ja hneď prídem, dobre? Hlavne sa prosím ťa, nehádajte a nebite. To už nechaj na nás. Tak, čo chceš? Už som ti to povedal, ide mi o to recenzie na stránke nemocnice. A čo s tým mám ja? No tak zrazu ich tam pribudlo dosť veľa negatívnych a vyzerajú, ako by ich písal jeden človek. Ja stále neviem, čo s tým mám spoločné. Čo som ja, nejaká tvoja hysterická pacientka, alebo čo? Dobre vieš, o čom hovorím. No neviem. Ak ma udrieš, poviem to Cyranovi, teba vyhodia a ja podám na teba trestné oznámenie. Tak trestné oznámenie podám na teba ja. A tie recenzie okamžite zmážeš. No myslíš si, že to bude niekto vyšetrovať? Myslíš si, že sa to dá vyšetriť? Áno, dá. Ako internetová šikana. No, ale prosím ťa. Nikto sa tým nebude zaoberať. A ty buď rád, že tie recenzie sú mierne. Že som ťa šetril. Takže sa priznávaš, že si ich písal ty? Prosím. Ja som nič nepovedal. Počul to tu niekto? Ty si strašný hajzel, vieš o tom? Chceš ma urážať? Nech sa páči. Ale ak ti toto nezničí kariéru, tak na budúce vymyslím niečo lepšie. Dúfam, že ti tá husička z recepcie za to stojí. Prestaň urážať Lenku. No ale nemám pravdu. Veď ty si doktor. Kapacita. A ona dvíha telefóny. Ale ak ti to stačí, nech sa páči. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.